Počas víkendu sa pod Zoborom konali majstrovstvá sveta v naturálnej kulturistike Federácie INBA. Je to najsilnejšia federácia naturálnych kulturistov a fitnessiek na svete. Združuje viac ako 40 štátov sveta. Na podujatí štartovalo 113 mužov a 117 žien z 22 štátov sveta. Zastúpené sú všetky kontinenty, čo býva vzácnosť na takýchto akciách, pretože naturálna kulturistika INBA má svoje jadro a hlavné členstvo v Austrálii a v Spojených štátoch amerických. Potom v centrálnej Európe, kam patrí aj Slovensko a Česká republika, Maďarsko. Ale máme tu zastúpenie aj z Ázie, z Afriky prišla Uganda, z Južnej Ameriky, Brazília. Takže v podstate môžeme to považovať za jeden z najvydarenejších šampionátov z hľadiska teda účasti. Zo slovenských reprezentantov sa majstrami sveta stali Dominik Balga z Veľkého Krtíša, Pavel Novák z Banskej Bystrice, Erik Tóth z Ošale, Ivan Sokol zo Senice a Nitran Julius Karabinoš. V jeho kategórii Masters nad 60 rokov bol zaznamenaný svetový športový unikát, keď prvé 3 priečky obsadili reprezentanti nielen z jedného štátu a mesta, ale dokonca aj klubu. Pretekári z FK Millennium, Karabinoš, Goralka a Petkeš úspešne tak završili svoju 4-týždennú júnovú súťažnú púť, keď na všetkých pretekoch v Kolárove, Brne, Tatabáni a Nitre skončili na prvých 3 miestach vždy v rovnakom poradí. U žien získali tituly Slovenky Timea Trajteľová z Banskej Bystrice, Martina Pojzlová z Pezínka a Laura Takáčová z Prievidze.